Ruka zblízka pri volebnej akcii 24 hodín pred voľbami, ktorú schytalo to dievča na miesto vás. Chcem trochu viac ako kávu a koláč, jasné? Prečo sa vraždili sľubnú mladú ženu? Strieľali na guvernéra. Oh, cítim, že ho kriete. Pre vás to nebolo nejaké dievča. K ničomu nedošlo. Bol som tam. Videl som. Klamári. V sobotu o 20:10 na Wow.